Dobre, ja som si kúpila Juicy Bomb. Proste ho asi všetci máte, ale ja nie. Ja nemám všetky Juicy Bomby, proste ja nie som fanúšik z Juicy Bombov, ale proste ja som si kúpila Juicy Bomb a volá sa Juicy Melon. Vy ho určite máte, ale ja nie. A ideme robiť ASMR, takže... Dobre, máme tu krásny obal. Cute. To je strašne pekné. Ja som takéto nemala 100 rokov. Ja Juicy Melon, to som vravila na začiatku, že ja nie som ako... No nevravila som to na začiatku, ale proste ja nie som fanúšik Juicy Bombov. Takže ak ste fanúšiky, tak OK, ale to proste Juicy Bomb až tak veľmi nezaujíma. Proste mám rada Juicy Bomb. Proste nemám všetky Juicy Bomby, keď ich zrátam, tak mám ich všetkých 7. Iba 7, hej, áno, so ich je nejakých 10, 9, no proste plus minus 10, neviem nejak tak. Ale proste tento, no už byť aj viac, ale tento ja milujem. No. Prečo mám práve, že mi? Som chcela povedať, že tento je nový a proste uvidíme, ako bude fungovať. Určite vy viete, ale ja nie. Pa, pa!